Čaute, milí kamaráti, fans a... Čo máš? Julka, sledujte Julku, Julka je úžasná. Áno, kde mi dá like, taký trapný. Ja som jej BFF a tu je dva BFF. Počalka teda, tri BFF. Tri BFF. A ja som mi kamarátka. Tri BFF. A toto je jej frajer. Ideme. Ukážem, ukážem až frajer.